Vítam pani. Dovolte mi, aby som vás privítal na dnešnom rokovaní mestského zastupiteľstva, ktoré bolo zvolené v súhľade s paragrafom 13.4 písmena A zákona o obecnom zriadení neskôrších predpisov, ako je na základe vzájomnej dohody poslancov mestského zastupiteľstva na poslednom rokovaní mestského zastupiteľstva. Z dnešného rokovania mestského zastupiteľstva sa ospravedlnila poslankyňa Monika Psotná zo študijných pracovných dôvodov a poslanec Trieška z dôvodu, že je v zahraničí. Konštatujem, že sme uznášania schopní napriek neúčasti poslancov. Za overovateľov určujem poslankyňu Ďurmekovú a poslanca Ďurinu. Za skrutátorky pani Hucovskú a Fialovú, zapisovateľku pani Malkovú. Rokovať dnešného zasadnutia mestského zastupiteľstva sa mal riadiť podľa programu, ktorý ste održali v pozvánke. V podstate oficiálne to je len jeden bod, ktorý bol prerokovaný aj na poslednom rokovaní mestského zastupiteľstva. Takže program tohto, materiál tohto bodu máte aj, mali ste vlastne v pošte ešte na poslednom rokovaní mestského zastupiteľstva. Formálne teda sa pýtam, či sú nejaké pripomienky dnešnému programu mestského zastupiteľstva. Ak nie je tomu tak, takže požiadam o to, aby sme schválili tento návrh programu mestského zastupiteľstva. Ešte chcem poprosiť, že pri hlasovaní, aby sa zdvíhala ruka úplne hore, pretože potom dochádza k niektorým dezinterpretáciám, ako kto hlasoval, aby sme sa vyhli tomu, že záväzné je hlasovanie rukou. To formálne potom vyplňanie je už sekundárne, ale potom prejdeme niektorým nedorozumeniam, takže poprosím, že tú ruku zvýhnuť jasne a zreteľne. Ďakujem pekne. Takže kto je za návrh toho programu, ktorý je prednesený? Ďakujem pekne. Je niekto proti? Dvojka. Nie je tomu tak. Zdržal sa? Dvojka. Nie je tomu tak. Konštatujem, že sme schválili program dnešného rokovania mestského zastupiteľstva. Prístupujem k bodu číslo 3. Prístupujeme k bodu číslo 3, to sú interpelácie poslancov. Otváram diskusiu k tomu materiálu. Pán poslanec Kočiš. Ešte niekto? Pani poslankyňa Špirková. Nie tomu tak, uzatváram možnosť sa prihlásiť do rozpravy. Pán poslanec Kočiš, nech sa páči. Mám na teba otázku, pán primátor. Na minulom mestskom zastupiteľstve sme sa bavili o výsledku fyzickej kontroly obrazov Jana Šandoru. To, čo to realizovala komisia spolu s kontrolorom mesta. S tým, že vlastne vyplynulo z toho aj formou uznesenia, vyplynul výstup, aby boli obrazy v podstate okamžite premiestnené a tie, ktoré sú tematicky vhodné, aby boli umiestnené v obradnej sieni a v ďalších vhodných priestoroch. S tým, že pokiaľ občania zhliadli to zastupiteľstvo, tak mnohí ma oslovili a považujú za veľmi nešťastné a neprofesionálne tvoje vyjadrenie k tomu, ako si to vlastne zľahčil, celý ten problém, s tým, že kládli mi otázky, či vlastne takto si predstavuješ v podstate plnenie svojho sľubu primátorského, že budeš ochraňovať a zveľaďovať majetok mesta. Teda sa chcem vlastne spýtať, čo sa v tej veci spravilo a bol by som rád, keby si sa vlastne za to zasadil, pretože v určitom slova zmysle trpíme za teba v rámci takých vyhlásení, keď občania nás atakujú, že hovoríš preto také vyhlásenia, lebo ti to je jedno, lebo tu nežiješ, ani tu nechceš žiť, nespájaš svoju budúcnosť s týmto mestom a preto máš v majetku taký vzťah, ako máš. Takže chcel by som vedieť, čo sa v tej veci spravilo, aké stave sú teraz tie obrazy a pokiaľ nie, kedy tak hodláš to zabezpečiť. Pani poslankyňa Špirková. Ja to...
Odvolávam tú moju interpeláciu, som sa chcela k tomu ďalšiemu, že ja som... Dobre, ja potom k tomu bodu 4. No, teraz vidím, že to nie. Takže nemám teraz. Pán poslanec Kočiš, iba dve poznámky. V prvom rade uznesenie nadobúda platnosť a vykonateľnosť, keď je podpísané. To ako poslanec mestského zastupiteľstva určite vieš a ovládáš. Po druhé, moje plány a budúcnosti s týmto mestom by som bol rád, keby si prenechal na mňa. Ja tu mám svojich rodičov, mal som tu starých rodičov, myslím, že ja som doživotne spätý s týmto mestom aj budem. Takže uzatváram bod interpelácie, bod číslo 4. A to je návrh na presun finančných prostriedkov z Fondu rozvoja bývania a rezervného fondu na pokrytie kapitálových výdavkov rozpočtového opatrenia mestského zastupiteľstva v Trenčianskych Tepliciach na zmenu rozpočtu mesta Trenčianske Teplice na rok 2011 v zmysle paragrafu 10 zákona číslo 583 2004 zbierky zákonov v platnom znení a uznesení mestského zastupiteľstva číslo 30/4/2011. Tento materiál bol prerokovaný na poslednom rokovaní mestského zastupiteľstva. V stručnosti oboznámim opäť poslancov aj verejnosť, o čo sa jedná v súvislosti s realizáciou projektov financovaných z fondov Európskej únie. Mestské zastupiteľstvo, a teda mesto Trenčianske Teplice, sa zaviazalo kofinancovať tieto projekty v sume 5% celkového projektu. Je to vždy podmienka na to, aby sme získali finančné prostriedky z fondov Európskej únie. V danom prípade sa jedná o kofinancovanie projektov rekultivácia skládka Kaňová a námestia v centrálnej časti mesta. Mestské zastupiteľstvo rozhodlo o kofinancovaní, mesto podalo projekt a bolo úspešné. Keďže však nastala situácia, že mesto nenapĺňa svoje kapitálové príjmy, ktoré sú určené, ktoré sa naplňajú predajom majetku, dostalo sa do situácie, že nemá momentálne v týchto príjmoch takú hotovosť peňazí, aby mohol ďalej kofinancovať tieto projekty. Súvisí to aj so súdnym sporom na pozemku Červené Koponice, a súvisí to aj s tým, že nedochádza napĺňaniu kapitálových príjmov z predaja majetku. Mesto má dve možnosti, aby plnilo svoje záväzky voči dodávateľovi aj voči riadiacemu orgánu. Buď zobrať si preklanovací úver a tým zvýšiť zadlženosť mesta Trenčianskej Teplice, alebo vyfinancovať tieto projekty z rezervného fondu a fondu rozvoja bývania. Rezervný fond je fond, ktorý sa tvorí prebytkami hospodárenia bežného rozpočtu každoročne. Našťastie, na rozdiel od iných miest, mesto Trenčianske Teplice stále má disponibilný rezervný fond, takže nemusíme siahať po rozhodnutiach zobrať si preklenovací úver alebo dlhodobý úver na kofinancovanie. Snažil som sa vysvetliť to na poslednom rokovaní mestského zastupiteľstva. Po dohode s poslancami sme si túto tému ešte opätovne prerokovali včera, aby sme predišli nejakým nejasnostiam v súvislosti s financovaním tohto projektu, ako aj záväzkami mesta Trenčianskej Teplice, ktoré vyplývajú z tohto projektu. Takže je nevyhnutné schváliť to uznesenie, ktoré je predložené tak, aby mesto splnilo si svoje záväzky, ktoré má a mohlo pokračovať v týchto projektoch, ako aj v chode mesta Trenčianskej Teplice. Ja by som v skutočnosti asi takto okomentoval tento bod. Ak sú prípadné otázky k tomuto, tak otváram diskusiu k tomuto materiálu. Ak nie je tomu tak, tak treba sa prihlásiť. Si chcela ty na nejaká niečo? No, môžem? Pani, ja som len ako chcela povedať, že skutočne to posledné zastupiteľstvo bolo veľmi hektické, hlavne do neskorých nočných hodín. A určite sme všetci odtiaľto odchádzali dosť taký utrápený. Vôbec, ja hovorím za seba teraz, že skutočne ma to trápi, lebo není to v tej polohe, jak to mnohí možno občania vidia, že sme proti mestu, vôbec nie. Len pocit, že rozpustenia toho rezervného fondu, sme sa s tým stretli prvýkrát. Dnes ma trošku potešilo, no po úvodzovkách, dnes, dnešnej pravde je písané, že 120 obciam na Slovensku a dedinách hrozí takáto podobná situácia kvôli tomuto. Takže nie sme v tom sami. No a viac menej som minule sa vyjadrila, takže som sa zdržala, ale potom, čo sme si mnohé veci vysvetlili, jak včera, tak ja len toľko som chcela teda, že... Ďakujem.
hlásiť teda? No, môžem. Nebol som proti a to stretnutie včerajšie, myslím si, že bolo užitočné z obidvoch strán. Nič iné, tak že sme dokázali, že sa vieme stretnúť a na druhej strane, že sa nám vysvetlili niektoré veci. Pretože tiež, keď sa niečo navyšuje, tak to nie je len tak samo o seba, že automaticky sa zvýhne ruka, zvlášť keď je to prekladané, že sú destinným spôsobom. Len toľko. Ja by som mal pár otázok v tejto súvislosti s tým, že poviem možno to základné. To, čo sa tu pred týždňom nejak odohralo, nebolo povedané, my sme neboli proti, sme sa zdržali a chýbali tam niektoré vysvetlenia, niektoré veci sme si rozdebatovali, aj keď v podstate bola snaha nás presvedčiť, takisto nie, nie sú všetci presvedčení o tom, že je to dobré riešenie, ja to považujem za zlé riešenie, s tým, že je zlé a menej zlé. Okay? S tým, že v rámci toho, čo nám je predkladané, tak to vidím ako menšie zlo a v rámci toho menšieho zla nie, pretože si to praje ešte pán primátor, ale pretože je to lepšie pre občanov mesta. Tak preto vlastne sme boli aj veľmi ústretoví, aj sme mali záujem sa stretnúť a tie veci rozdebatiť. Chcem sa spýtať na niektoré veci, to konkrétne. Nie je tomu tak dávno, keď v roku 2010, konkrétne v júni 2006, bolo mestské zastupiteľstvo, kde sa vlastne odsúhlasoval úver na dofinancovanie toho námestia. 2.6.2010, opravím. S tým, že vtedy, zacitujem niektoré veci zo zápisnice, čo si tam v podstate ty konštatoval. V roku 2009 prebytok bol 218 163 eur, celková suma na rezervnom fonde bude viac ako 580 000 eur. Tieto finančné prostriedky by bolo vhodné ponechať ako prípadnú zabezpeku, napríklad pri požiaroch a povodniach. Hej. S tým, že mám teda rozpor v tom, ten stav rezervného fondu je v inej sume. Pýtam sa, prečo teda sa toto nezrealizovalo. A potom ďalšie tvoje vyjadrenie, tak ako zapísala zapisovateľka. Primátor považuje za lepšie riešenie vzatie úveru a jeho splácanie, čo nezaťaží priveľmi rozpočet mesta. Na základe rozhodnutia nového mestského zastupiteľstva môže mesto vyplatiť úver z rezervného fondu mesta. Pýtam sa, v krátkej dobe chcem predložiť takýto návrh. Kedy tie prostriedky, ktoré použijeme, sa vrátia a kedy eventuálne takýto zámer budeme môcť prerokovať? To je jedna vec a potom je tu ďalšia vec. To, čo som povedal, vidím to ako menšie zlo. Ja osobne sa zdržím, nepodporím toto a zdržím sa z toho dôvodu, keby môj hlas vlastne mal rozhodnúť o tom, či sa to príjme, tak budem hlasovať za. Nie preto, že som presvedčený, ale aby sa pomohlo mestu. Ale zdržím sa preto, pretože mám a budem mať ešte veľa otázok vo vzťahu k celým projektom, či už smetisku, alebo k tomu námestiu. Takže toto z mojej strany. Ďakujem pekne. Ja poviem veľmi stručne. Súčasťou záverečného účtu je informácia o stave rezervného fondu za predchádzajúci rok. Všetky záverečné účty sú prerokované v mestskom zastupiteľstve, overované auditorom, hlavným kontrolorom. Tam, keď sa predkladá tento materiál, je priestor na otázky. Ja dnes nebudem reagovať, nedokážem reagovať na nejaké výpisky zo zápisnice konkrétne. Ale čo viem reagovať, čo sa týka toho úveru, to platí, čo som povedal, pán poslanec. Jednoducho, z môjho pohľadu vtedy, aj z pohľadu mestského zastupiteľstva, dokonca komisie finančnej, sa zdalo o mnoho lepšie zobrať úver a splácať ho postupne po niekoľkých rokoch a nechať peniaze v rezervnom fonde na nepredvídateľné udalosti. Jedna z tých nepredvídaných udalostí nastala teraz. A môže to byť samozrejme aj požiar, keď zhorí budova mestského úradu, tak to je investícia na úpravu v tomto kontexte. To bolo myslené, keď som to napríklad hovoril. Takže stále platí to, čo som povedal,
že jednoducho áno, mestské zastupiteľstvo mohlo rozhodnúť vyplatiť to z rezervného fondu a dnes by sme stáli pred otázkou, že si budeme musieť brať finančné prostriedky na úver, aby sme kofinancovali, aby sme sa držali týchto našich záväzkov. To je jasné a dôležité. A vôbec neviem odpovedať to, čo si povedal, že kedy sa vyplatí ten úver z rezervného fondu, keď my teraz ideme rezervný fond používať na to, aby sme boli... Repete, ja som zapýtal, že kedy sa vráti, aby eventuálne sme si mohli zaoberať to. Keď niečo predáme. Ale veď o tom rozhoduje mestské zastupiteľstvo. Ako môžem primátor ja o tom odpovedať, keď mestské zastupiteľstvo rozhoduje o prevodoch majetku a kumulovaní finančných prostriedkov. A mestské zastupiteľstvo rozhodne o dvoch veciach. O predaji majetku, to je výsostná kompetencia mestského zastupiteľstva, a druhá výsostná kompetencia mestského zastupiteľstva je o výdavku, to znamená, kam tie finančné prostriedky pôjdu. A buď mestské zastupiteľstvo sa rozhodne a povie, ideme opraviť alebo zrekonštruovať alebo vybudovať toto a toto z predaja majetku, alebo povie, dáme to do rezervného fondu. To je výsostná kompetencia mestského zastupiteľstva. Alebo dokonca povie, vyplatíme predčasne úver. Toto nemôže rozhodnúť primátor, môže dať návrh tejto veci, aby sme si rozumeli dané veci. Ja, dnešná situácia mňa vôbec neteší, ale priniesol život jednoducho a chvála Bohu, podľa mňa máme peniaze v rezervnom fonde. Tak ako povedala pani doktorka Šbírková tu čítala, mnohé mestá a obce si musia brať úver na to kofinancovanie z dôvodu ekonomickej situácie, z dôvodu toho, že majú dávno rozpustené rezervné fondy, že ich použili. Takže opakujem, rezervný fond a jeho naplnenie, keď ho teraz v úvodzovkách vyprázdnime, bude v tej sume, ktorá sa teraz rozpustí, bude primárne v kompetencii mestského zastupiteľstva. Ja môžem robiť jedine to, že v rámci šetrenia fungovania mestského úradu a bežného rozpočtu, čo sme robili počas 5 rokov, sa kumulovali prostriedky do rezervného fondu. Ale to určite sa za rok neakumuluje tá suma, ktorú sme tam našetrili a ktorú dnes môžeme použiť. A to som povedal, nie je to ideálne riešenie, je to najlepšie možné riešenie. Tak keby som to prirovnal k veci, jak sa hovorí o eurovale v súvislosti s eurom, že mnohí hovorí, že to je najmenej bolestné riešenie pre krajiny, toto je uvozovkách najmenej bolestné riešenie pre mesto Trenčianske Teplice. Nezadlžujeme sa a máme tie peniaze. Iné mesta sú o mnoho horšej situácii. Ja si viem predstaviť o mnoho, keby bol Červené Kopanice predané, peniaze na účte, dnes mám peniaze v rezervnom fonde a vyplácame to z týchto peňazí. A vôbec to neriešim, ale život priniesol takú situáciu. Nie ja, nie poslanci ju priniesli, jednoducho život ju priniesol. A jednoducho musím, tým pádom mestské zastupiteľstvo a ja sa musím k tomu problému postaviť a hľadať riešiť. Navrhol som toto riešenie. Najlepšie som mohli, lepšie som nepočul ani alternatívu. Preto som ho predložil. Poslanec Ďurina. Ja mám vážené kolegyne, kolegov, ja chcem zareagovať na to asi tak, že pred týždňom to nebola pravda, keď sme tu sedeli pre niektorých. A naraz dneska to vyzerá, že to prejde. Čiže sa vyspali niektorí. A naraz to bude v poriadku, že chceme tomuto mestu pomôcť. Darinka, neuražam. Ty si dneska vystúpila prvá, hovorí, že si čítala v pravde a ja som videl, že 120. Vieš čo, oni nepísali v tej pravde pravdu, že 120, to ich bude 220. No, aby si vedela, vieš, všetko nenapísali. Čiže my sme není tí poslední na tom Slovensku úžasnom, že sme najbiednejší a najtrapnejší. My sme není tí poslední. A pred týždňom to vyzeralo tak, že dopadne to s týmto mestom zle. Ale vidím, že niektorí poslanci proste si sadli k tomu a pozerali sa na to. Lepšie a dôslednejšie sme to nemohli mať vysvetlené, jak nám to povedal inžinier Ďuďák, ktorý to predložil a videli sme písomnú správu. To isté povedal prednosta úradu Sádecký. Primátora nespomínam, pretože sústavne strietajú ľudia v Tepliciach, Ďurina, Škultety, vy ste rodina, ty ho furt podporuješ. Ja hovorím o Ďuďákovi a o Sádeckom. Bolo to precízne pripravené a predložené. Každý to musel pochopiť. Tu ide o to, aby sme pomohli tomuto mestu. Pán poslanec Kočiš, ty hovoríš, ja sa zdržím, ale zároveň hovoríš, keď bude treba pomôcť tomuto mestu, tak mu pomôžem. A to je veľmi pekné. To vidím, ako mu chceš pomôcť tomu mestu. To je veľmi pekné.
Ako aj v predošlej interpelácii, ak si povedal, že Škultety, či je tepličiar, alebo či mu záleží na tomto meste. Veď Škultety v Tepliciach a jeho rodina žije viac, ako tu žiješ ty. Na vysvetlenie na to. Dobre, ale fakticky, aby sme nešli pri nejakých osobných. Pani Ďurina, hovoríš, že bolo to minule veľmi dobre podané. Možno, keď by si včera nebol absentoval, tak by si zistil, že včera to bolo ešte lepšie podané. A my sme sa dostali do obrazu, takže... Nestačilo to, že bolo podané pred týždňom. Rozprávaš tu všetkému, mudrý si ako rádio. A... Ďakujem. Ja by som aby sme nešli do osobných invektív, tejto záležitosti, vecne tú diskusiu zatiaľ. Ak nie je vecná pripomienka k tomu, to ja požiadam o návrh uznesenia. K bodu číslo 4. Mestské zastupiteľstvo v Trenčianskych Tepliciach schvaľuje v zmysle paragrafu 10, odsek 6 a 7, paragraf 14, paragraf 15, odsek 2 a 3 a paragraf 16, odsek 8 zákona číslo 583 z roku 2004 zbierky zákonov o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov a na základe uznesenia mestského zastupiteľstva číslo 30/4 z roku 2011. Poprvé, prevod finančných prostriedkov z Fondu rozvoja bývania mesta Trenčianske Teplice vo výške 122 500 € a z rezervného fondu mesta Trenčianske Teplice vo výške 241 100 € na krytie kapitálových výdavkov, spolufinancovanie mesta Trenčianske Teplice na projektoch 3.2.1, uzavretie a rekultivácia skládky odpadu Kaňová, 3.3.27 námestie TG Masaryka s kolonádou a 3.3.23 rekonštrukcia strechy Narcis, ktoré mali byť kryté v rámci rozpočtu mesta na rok 2011 príjmami z predaja nehnuteľnosti v celkovej výške 441 520 € a jej predpoklad, že tieto príjmy nebudú v roku 2011 naplnené. Po druhé, rozpočtové opatrenie na základe bodu 1 tohto návrhu, ktorým sa zvyšujú príjmy z finančných operácií, prevod prostriedkov z peňažných mimorozpočtových fondov následne. Na podpoložke EK 454001 zvýšenie o 241 100 € s kódom zdroja 46, na podpoložke EK 454002 zvýšenie o 122 500 € s kódom zdroja 46. Ďakujem pekne. Prikočíme hlasovanie. Kto je za tento návrh uznesenia? Ďakujem. Niekto proti? Zdržal sa? Konštatujem, že schválili sme tento návrh uznesenia. Ďakujem pekne. Prikročíme k bodu číslo 5, a to je bod rôzne. Pani ja poslankyňa Pšenčíková, prosím. Mestské zastupiteľstvo ma poprosť požiadala pani generálna riaditeľka, pani poslanecká slovo, kde bude vynáš. Ešte. Ak je súhlas, musíme dať hlasovať. Ešte. Pán poslanecký bis. Ja som súhlas súhlasom. Ja som chcela tiež poprosiť, môžem? Pán Havierník ma požiadal o slovo. Dobre, tak začneme v prvom kole. Teda pani generálna riaditeľka, Puskajler, pán Havierník, takže to odhlasovať formálne. Dobre, kto je za? Ďakujem, pán. Prečo sa páči. Tak dobrý večer všetkým. Prvom rade sa ospravedlňujem za môj hlas, nakoľko nečakane som ochorela. Ale zároveň ďakujem veľmi pekne, že som dostala túto príležitosť sa zúčastniť mestského zastupiteľstva a teda možno objasniť niektoré veci, ktoré tu boli naposledy podané, na ktoré som si pozerala samozrejme už len zo záznamu. No dúfam, že ma hlas nesklame. Takže padli tu vlastne nejaké nezrovnalosti ohľadne akcií mesta Trenčianske Teplice, ktoré vlastní kúpele Trenčianske Teplice. To znamená, že diskutovalo sa o tom, či pán primátor konkrétne rokoval o predaji alebo nerokoval a podobné zákulisné záležitosti. Na základe tohto som dostal vlastne písomnú žiadosť vyjadriť sa k tejto problematike. Samozrejme, vysvetlím, na túto žiadosť bol napísaný oficiálny list, kde mojou povinnosťou bolo zúčastniť sa stretnutia s akcionárom, doktorom Kolárom,
nakoľko moja osoba plus pán inžinier Vranča sme od roku 2008 členmi predstavenstva kúpele Trenčianskej Teplice a kúpele Trenčianskej Teplice ako také nemôžu si vykupovať sami sebe svoje akcie. To je proste právne nemožné. To znamená, že na základe tohto stretnutia som sa ho opýtala, teda, či prebehli takéto rokovania, či sa plánuje niečo v tejto veci riešiť. Bolo mi povedané, že nie, nakoľko viem, že plány boli úplne iné. Takže na základe tohto išla odpoveď tomuto mestu a myslím si, že za týmto by som mohla dať bodku. Nakoľko toto sa takto udialo, tak toto bola, chcela som to povedať, aby táto záležitosť bola už uzavretá. Prečo bolo takéto rozhodnutie akcionára? Vzhľadom na to, že prebiehali rôzne rekonštrukcie v kúpeloch, tak pre nás bolo oveľa jednoduchšie, respektíve transparentnejšie a rýchlejšie vložiť tieto finančné prostriedky, ktoré museli byť v oveľa väčšej miere do kúpeľov Trenčianskej Teplice emitovaním nových akcií, čím zároveň došlo aj k zníženiu celkového podielu mesta Trenčianskej Teplice na akciách kúpeľov. Predtým podiel mesta bol 10%, v súčasnosti je 7,5%. V prípade, že by ostatné subjekty takisto tým istým krokom investovali do kúpeľov, tak tie váhy boli vyrovnané. Takže toto troška len na také vysvetlenie, aby ste to všetci pochopili, teda že čo sa tu udialo, čo sa tu riešilo. Ďalej by som chcela zdôrazniť jednak na naše osoby, na osobu, že som, myslím si, že všetci v tomto meste môžu byť veľmi radi, že taký investor sa to kúpeľo našiel, ktorý naozaj vytiahol svoje súkromné peniaze, alebo teda peniaze, ktoré zarobil na iných biznisoch, ktoré si mohol momentálne užívať a investoval ich do tohto mesta, do kúpeľov s tým na rozvoj, aby to tu mohlo fungovať, aby tie návštevníci prichádzali. Ono to prináša momentálne naozaj svoje ovocie, pretože dostávame mnoho veľmi pozitívnych, kladných spätných väzieb a už tie negatíva sa potom skôr týkajú toho, čo bude musieť byť v rámci spolupráce kúpeľov a mesta, ako je zlepšenie vlastne stanice alebo proste okrašlenie troška toho prostredia, čo nie je tak záležitosťou kúpeľov ako mesta, ale samozrejme musíme tu držať. Ešte chcem zdôrazniť, že kúpeľa Trenčianskej Teplice sú v tomto meste najväčším investorom, zamestnávateľom. Záleží nám na ľuďoch, záleží nám na tom, aby sme tu fungovali. Takže preto žiadam všetkých, aby skončili nejaké také zbytočnosti alebo respektíve také nejaké osobné intrigy v tomto vzťahu, pretože mojou úlohou tu nie je riešiť momentálne nejaké vzťahové a osobné veci v rámci mesta. Mojou úlohou je tu viesť podnik tak, aby bol úspešný, aby dokázal nejaké výsledky a aby sme tu pritiahli naozaj tých klientov, pretože nie je to jednoduché, je to veľmi ťažké. A ľudia aj z mesta, ktorí pre nás pracujú, konkrétne spomeniem, alebo respektíve poviem radšej všeobecne z obchodného oddelenia, precestujú nekonečne veľa dní, sú mimo rodiny, aby chodili, reprezentovali nás na výstavách, to treba všetko zaplatiť, proste dať dokopy a zároveň každý klient, ktorý sem príde, automaticky platí daň z ubytovania, ktorá prichádza do rozpočtu mesta. To znamená, že tá spolupráca je to naozaj nevyhnutná. Napríklad kúpele za minulý rok urobili 250 000 prenocovaní, možno niektorí ani neviete. To znamená, že keď tá daň je 0,82 €, tak približne okolo tých 200 000 € išlo do rozpočtu tým, že ste naozaj nemuseli ničím pohnúť, ale by sme museli naozaj tých ľudí obliečiť, najesť, uspokojiť tak, aby sme prišli aj druhýkrát. Takže naozaj je to na vzájomnej spolupráci. Toľko z mojej strany a teda budem rada, že keby v budúcnosti bolo treba niečo, alebo by sa aj na komisiách spomínali kúpele, alebo bolo by niečo riešiť, ja som k dispozícii, aj kolega, hoci kedy vás poprosíme, aby ste nás prizvali, aby sme vysvetlili našu situáciu, aby sme viacej kooperovali, pretože toto mi tu naozaj veľmi chýba. Ďakujem pekne. Prosím, pán Havierník. Pán primátor, pani poslankyne, pani poslanci, vážení občani. Pozeral som sa včera na zasadnutie mestského zastupiteľstva a potvrdilo sa to, o čom je tu veľakrát potvrdené, že časť poslancov je proti primátorovi. Pretože ste bez zodpovedného uvaženia odsúhlasili niečo, čo položí mesto na lopatky. Len preto, že návrh podal primátor. Verím, že zasadnutie
si pozrú aj ostatní občania a budú mať podobný názor na poslancov. Ďakujem. Ja by som vás ešte, vážení poslanci, poprosila, požiadal ma ešte pán inžinier Tomáš Vranka, čo by mohol k vám prehovoriť. Ďakujem pekne, dámy a páni. Ja som chcel len nadviazať na to, čo povedala moja kolegyňa pani riaditeľka Kuskajler. V súvislosti s tou záležitosťou, ktorá sa tu udiala na vašom ostatnom zasadnutí, ja chcem zdôrazniť, že kúpele Trenčianskej Teplice naozaj nerokovali s mestom o predaji žiadneho podielu svojich akcií, jednak kvôli tomu, že nemôžu, jednak kvôli tomu, že nie je na to dneska v dnešnej dobe žiaden reálny dôvod. A druhá vec, list, ktorý poslala a podpísala pani riaditeľka na mesto, respektíve pánovi primátorovi, nebol list v žiadnom prípade vytvorený pod nátlakom. Ten list bola ako štandardná reakcia na obvinenie, ktorého sme sa bohužiaľ nejakým spôsobom zúčastnili a z ktorého sme boli obvinení, kde jednoducho stanovisko pani riaditeľky bolo také, aké bolo, stojíme si za ním a je to stanovisko, ktoré sme napísali, a teraz to hovorím v mene predstavenstva, nakoľko v predstavenstve sme dvaja členovia, ktoré sme napísali s úplnou slobodou, s úplnou vážnosťou, ale v žiadnom prípade vylučujeme akékoľvek tlaky a vyslovovanie hypotéz o tom, či to bolo a nebolo pod nátlakom. Tohto sa chceme naozaj dištancovať. Nič takéto sa v prvom rade neudialo, v druhom rade nebolo vykonané pod nátlakom. Na margo ešte jedného momentu. V ostatnom čase, a priznám sa, že doteraz sme na to nereagovali, ale v súčasnosti je tá situácia taká, kedy považujeme za nutné naozaj reagovať aj v tejto súvislosti. Sú kúpele Trenčianskej Teplice používané v rôznych, ja to nazvem, vnútropolitických bojoch, kde sa kúpele spomínajú v rôznych súvislostiach. Na jednej strane ma to teší, na druhej strane ma to trošku zaráža práve v tej oblasti negatívneho spomínania. Či je to v súvislosti s námestím, či je to v súvislosti s kultúrnymi podujatiami, či je to v súvislosti s kúpeľným parkom. Ja som presvedčený o tom, že za ostatné obdobie spolupráca medzi mestom a kúpele Trenčianskej Teplice nebola nikdy na takej úrovni, akú máme a evidujeme od roku 2007. Nesúvisí to s tým, či Vranka prišiel alebo neprišiel do kúpeľov, súvisí to s nejakou zmenou správania sa aj na jednej, aj na druhej strane. Pokiaľ chceme, aby sme takýmto spôsobom pokračovali a spolupracovali naďalej, tak ja žiadam naozaj v prvom rade vás, pokiaľ budú také informácie, kde sa ide používať kúpele v zmysle, ako na tom niekto mal zarobiť, niekto mal na tom získať. Prosím vás, nemám kedykoľvek problém prísť a vysvetliť, ako sa dané veci mali, ako sa udiali. Keď niekto považuje rekonštrukciu námestia, ktorá je určená všetkým obyvateľom, ale najmä návštevníkom, dneska máme reálne odozvy v dotazníkoch spokojnosti klientov, ktorí toto námestie hodnotia ako naozaj pekne spravené. Existuje niekoľko, nikdy to nebude 100%, nikdy sa to nikomu nebude páčiť na 100%, ale máme väčšinu názorov, ktoré hovoria o tom, že je to dobré, prospešné a pomáha to všetkým. Takže naozaj si dovolím to povedať tak, že vyprosujem, aby niekto používal, že niekto zrekonštruoval námestie kúpeľom. Pozor, kúpele priložili ruku dielu tým, že poskytli časť pozemkov, ktoré a veľmi malú časť v porovnaní s tým, čo sa rekonštruovalo, do toho, aby tento projekt podporili. Dneska sme tu mohli byť v stave, keby kúpele nepodporili konkrétne projekt rekonštrukcie námestia tým, že dali do dlhodobého prenajmu tie pozemky, ktoré dali, tak sme tu mohli byť v stave, kedy by tam nebolo nič, chodili by tam mačky, boli by tam tie 15-ročné borovice v takom stave, v akom sú, a čo, bolo by to lepšie? Takže naozaj, prosím všetkých, pokiaľ majú akúkoľvek potrebu, pocit, opýtať sa, ako čo bolo, nemáme s tým žiaden problém, aby sme to vysvetlili. A prosím aj tých ostatných, ktorí si veľmi radi a často berú do úst kúpele Trenčianskej Teplice v súvislosti s nejakou negativistickou kampaňou, či už vo vzťahu k mestu, primátorovi, vám ako zastupiteľstvu, nech s týmto prestanú. Ďakujem pekne. Chcem reagovať na to, čo povedala generálna riaditeľka aj pán predseda predstavenstva Vranka. Nemôžem si odpustiť jednu vec. Ja ako tepličiar a pracovník v kúpeľoch 33 rokov, len 33 rokov som tu odpracoval, som bol jeden z tých, aby
sa tu spravili veci preto, že Trenčianske Teplice sú kúpeľné mesto a bol tu jeden riaditeľ, s ktorým som tiež ja za tých 30 rokov odpracoval 15-17 rokov, doktor Šavel, ktorý povedal, keď nebudú kúpele v Trenčianskych Tepliciach, už to hovorím niekoľkokrát a už si to uvedome, sú predmestie Omšenia. Čiže Trenčianske Teplice sú kúpele, je mesto, pretože tu máme kúpele a vďaka kúpelom toto mesto funguje tak, ako funguje. Chcem povedať, čo sa tu udialo pred niekoľkými rokmi. Spomeňte si, aký bol Ďurina zamestnanec kúpeľov a poslanec Mestského úradu Somár. V novinách, v Markíze, na Teatrojke, aj s ďalšími ľuďmi. Nebudem nikoho menovať. Lebo sme odpredali pozemok kúpeľom, aby spravili bazén, ktorý už mal byť 20 rokov. Boli sme posledné kúpeľné mesto, ktoré nemalo vonkajší bazén. To bola hanba. Konečne sme prišli k tomu, že spravíme tu vonkajší bazén. Takýto bazén, vážený, ktorý sa tu spravil a obdivujú ho ľudia od Trenčianskych Teplíc až, ja neviem, po celú Európu, čo tu chodia na liečenie, zavidia nám ho. Keby sme spravili takýto bazén my v parku, tak niektorí nás tu zožeriete. A v Bojniciach v parku, kto nebol v Bojniciach, chodite sa pozrieť, pre riešený domov mier, v parku spravili bazén, aby si udržali pacientov, aby tam tí ľudia do Bojnic chodili. My sme ho spravili pred Krymom a čo sa tu dialo? Vyrezali sme 7 stromov. Teraz ten bazén všetci obdivujú. Všetci, čo sme tu, už sme sa tam niekoľkokrát boli kúpať. Každý je nadšený, že Trenčianske Teplice majú takýto bazén. S bazénom skončilo, spravila sa pešia zóna. To, čo hovoril pán Vranka. Zase sme tam dali ťažké milióny. Do pešej zóny, však to je kúpeľov. Bol som v nemocnici, po mesiaci som sa vrátil. Pred Krymom som stál a prišiel autobus z Rakúska. Keď tu bol doktor Horňáček, riaditeľ kúpeľov, podpisoval zmluvu s Mikesom, ktorý tu dneska chodia, 35 rokov je tomu, dozadu. A každý rok tu tí pacienti chodia. 40 ich vystúpilo z autobusu, vážení. Nevyťahli si kufre, pretože tu boli o takomto čase pred rokom a sa tam robilo, búchalo, trieskalo, boli nešťastní, ale povedali, však raz to spravíte. Nevyťahli si kufre z autobusu, vyberali fotoaparáty a išli si fotiť pešiu zónu. A my tu spochybňujeme pešiu zónu v Trenčianskych Tepliciach. Veď to je trápne, to je niečo strašné. Čo tej v pešej zóne chýba, povedzte mi. Zmizol tam asfalt, nezmyselné stromy, ktoré tam boli, ktoré sa doplnia a to mesto od kostola sa pozrite, ako vyzerá až po tú vláru. Nádherne. Všetci, ktorí sa o to pričinili, majú to na tom záujem. A majú za tým to, že odsúhlasili to, aby to bolo. A niekto to stále spochybňuje. Takže vážení, vážme si to, že Trenčianske Teplice sú také, aké sú a verme to, že v prvom rade je to kúpeľné centrum a že sú tu kúpeľné Trenčianske Teplice, lebo keby tí neboli, tak môžeme pol Teplíc zavrieť. Ja len toľko ďakujem. Pani doktorka Čenčíková. Ja by som chcela poďakovať v prvom rade vám ako vedenie kúpeľov a som veľmi rada, že ste prišli medzi nami na mestské zastupiteľstvo, lebo vidieť, že sa zaujímate aj o naše mesto a že tá spolupráca je veľmi dobrá a že sledujete vôbec naše dianie s mestským zastupiteľstvom. Ja vám za to veľmi pekne ďakujem a dúfam, že aj ostatní poslanci, aj členovia komisie si uvedomia veľa vecí týmto, čo ste povedali a využijú vašu ponuku pri ich riešení v komisiách. Takže ja vám fakt srdečne ďakujem. Ďakujem, ďakujem. A ešte by som chcela na pána Vojtaša, nášho riaditeľa technických služieb, ktorý bol menovaný minulé zastupiteľstvo, chcela by som sa spýtať a využiť túto situáciu, ako sú technické služby pripravené na zimnú údržbu v našom meste. Pani Krajmerová požiadala o slovo. My sme nechali pána Vojtaša potom, keď prídu na stručné názory, by načo dobre. Takže pani Krajmerová. Pani Párnicová. Môžeme to takže poradí pani Krajmerová, pani Párnicová, ak to môžeme odhlasovať. To je za to. Ďakujem pekne. Takže pani Krajmerová, nech sa páči. Ja začnem takým slovenským. Kto sa chce byť, ten si palicu nájde. A kto nerobí nič, nemôže urobiť ani žiadnu chybu. A preto sa pýtam pána Kočiša, kde bol vtedy, ako poslanec,
keď sa predala Vila Teresa a obrazy sa dávali do toho skladišťa, prečo už vtedy nebol taký uvedomelý a neochraňoval ten majetok a nezariadil, aby to dali na lepšie miesto. Teraz mu je to strašne ľúto, ale 4-6 rokov možno len tak spal na lahrinoch a nestaral sa o tie obrazy. Druhá vec. Chcem sa spýtať pánov poslancov, či sú si vedomí toho, že tým, že oklieštili primátorové kompetencie a dali si ich sebe, že majú za to aj zodpovednosť a nie len takúto formálnu, ale aj trestnoprávnu. Uvedomte si to. A ďalej vás prosím, nerozširujte tie klebety, že kradne tu primátor, že tu predáva majetok. Bez vás, veď už vy neviete to, že mestské zastupiteľstvo všetko schvaľuje? Vy 11, keď sa postavíte na hlavu, jak to tu minule vyzeralo. Ja fakt vás prosím, už sa uspokojte s tým, že zvolili túto tohto pána doktora Škurtetyho za primátora a že vy ste tu na len poslanci. A teda máte veľkú zodpovednosť a už občanov prestaňte klamať. Prestaňte ich klamať, prestaňte ich znervozňovať, prestaňte ich strašiť. Koľko ste poslali na občanov trestných oznámení? Priznajte sa. Vašim najväčším nepriateľom je Krajmerová alebo niekto, kto vám povie to, čo si myslí. Ja osobne s vami nemám žiadny problém. Ani v meste, ani v obchode, ani nikde. Ale mne sa nepáči toto, čo tu robíte za celý rok. Žiadny výsledok nejakého pozitívneho pohnutia mesta k niečomu dobrému. A mňa to teda mrzí tiež. A teraz navrhujem pánu predsedovi komisie pre majetok a ekonomiku, či by nezvážili v komisii, že znížiť poslancom tú vzdu, odmenu za mestské zastupiteľstvo, keďže ste tak promptne riešili primátora, že ste mu znížili plat, znížili ste mu kompetencie, tak znižte si aj sebe, veď je kríza. Niektorí dôchodcovia tu žijú z 280 eur na celý mesiac a musia tu byť. Tak aj vy buďte grandi a znižte si odmenu. A potom ešte pánu doktorovi. Minule povedal primátorovi ako výčitku, že bola to zákernosť o 10. zvolať zastupiteľstvo. A to nebola zákernosť, keď ste vy asi trikrát, pokiaľ mi pamäť siaha, nepredložili doklady mestskému zastupiteľstvu, teda ostatným štyrom poslancom, že prišli na zastupiteľstvo, schválili ste si program a oni nevedeli, o čom majú rokovať. Tak fakt, uvedomte si, že keď chceme spolu vychádzať, nás je tu 4,5 tisíca obyvateľov. Ja keď chcem, aby bol pokoj, tak ja musím tiež o svojho ja niečo ustúpiť a prispôsobiť sa ostatným občanom. Ja som to vítala, že tu je taká pestrá plejada poslancov, že ukážu nám, ako máme my občania spolupracovať. Sme rôznych náboženstiev, rôznych politických názorov a všetkého možného rôzneho. Tak som si myslela, že keď tu bude taká pestrá plejáda, tak nám ukážete, ako treba pekne spolupracovať v 21. storočí. A som z vás veľmi sklamaná a bolí ma to. Ďakujem vám pekne. Chcem zareagovať na vás, pani Krajmerová, lebo začínate ma mať rada, to je dobre znamenie. Poviem asi tak, ťažko na vás reagovať, ale predsa zareagujem. Raz ste ma oslovili, vyšiel som vás ústretí, hoci ste dali absolútne nezmyselnú požiadavku, v tomto slova zmysle mesto vlastne aj dalo vyjadrenie. Ja som to za vás zaplatil, bol som taký grant. A znova rozprávate nezmysly, hej, keď už sa niečo pýtate a ma obvinujete, tak si zistíte, že keď sa predávala Vila Teresa, som poslancom ani nebol, hej, ak vás to vôbec zaujíma. Možno, že tá otázka by mala ísť na pani Pšenčíkovú, ktorá za to tedy hlasovala, možno vám aj o tých obrazoch povedať, ale adresne ste úplne mimo. Takže keď chcete sa niečo pýtať, si to zistíte. Ale Vila Teresa sa predávala za pána Bartega. Ale už bol čas aj minulé volebné obdobie sa starať o obrazy. Nie? No a proti sme rozhodli. Dobre, to rieši k samozrejme. Ja tiež chcem reagovať, ako povedal kolega, je to niekedy ťažké. Nič menej, pani Krajmerová, hovoríte v množnom čísle. Ja za seba. Na nikoho som nepovedal trestné oznámenie.
o tej zákernosti. Ja mám robotu, z ktorej sa ťažko odbieha, preto keď sa dá zastupiteľstvo zvolať v povinnejších hodinách aj zvolené do poludnia, tak to beriem ako zákernosť. Voči mojej osobe, respektíve voči môjmu zamestnaniu, alebo voči môjmu klientom, teda pacientom. A za tretie, o tých platoch. Myslím, že som bol hneď prvý, ktorý hovoril, že ja sa tie odmeny vzdávam. Takže tiež rozmyslite si, čo hovoríte a komu hovoríte. Som hovoril o komisii. Nie, my sme. No ale hovoril ste o platoch poslancov. Ale komisia by mala návrh. Aby sme nevedeli, že to tým pomôžeme. Ja myslím, že... Ja myslím, že aby sme neboli vzťahovační pri niektorých veciach. Pán aj poslanec Ďurmechová. Ja by som tiež chcela zareagovať len v jednej veci, že ťažko je nebyť vzťahovačný, keď povie pani Krajmerová, koľkí poslanci dali na koľkých z občanov trestné oznámenie. Ja tiež nie som si vedomá, že by niekto dal. Ja tiež za seba hovorím, že som nedala určite na žiadneho z občanov trestné oznámenie. Ďakujem. Pán Vojtaš. Ja mám jednu otázku na pána Kočiša. Pán Kočiš, viete, že vás mám veľmi rada. Vy ste predseda kultúrnej komisie, pravda, už druhé volebné obdobie. Stále sa zaujímate o obrazy. Možno by si pána Šandoru ani nepoznal, ja som ho poznal, lebo žijem v Tepliciach od narodenia, no. Pána Ondrejiča. Ale jedna vec, stále hľadáte faktúry, zmluvy, všetko. Viete čo, keď máte toľko času, ja by som bola rada, keď vy ste bol poslanec a predával sa tu pozemok za veľmi výhodnú cenu a bolo tam napísané, že tam bude galéria so snackbarom, tak by som bola veľmi rada, keby ste si tú žiadosť a tú zmluvu, aby ste si to preštudovali a potom mi dajte na budúce zastupiteľstvo odpoveď, či som mala pravdu, alebo som nemala. Ďalšia vec. Akordónový orchester, čo tu je, Kusmev, reprezentuje Trenčianske Teplice v zahraničí, minulý rok v Juhoslávii, v Maďarsku, po celej Európe chodia, sú vynikajúci. Mali 20. výročie gala koncert, z omšenia starosta, z teplej starosta, pani viceprimátorka tam bola Pšenčíková, vy ste predseda kultúrnej komisie, to vás osobne mali taxíkom prísť zavolať. Dvakrát za deň to vyhlasovali v rozhlase. A bola aj recepcia. Určite aj na to by ste boli pozvaní. Ďakujem. Ja budem reagovať, hoci pani Parnicová tiež je ťažko na vás reagovať, no. Ale som rád, že ma začínate mať tiež rada. No. Poviem takto. Tiež hovoríte niečo, čo nemáte preverené. Rozprávate tu o nejakej galérii, reštaurácii a neviem, čo to malo. Nemám to preverené? No, ja som tedy poslancom isto nebol, takže môžete povedať konkrétne, o čo sa jedná. To ste nepovedali, hej? A mám pomerne dobrú pamäť, nepamätám si, že niečo také sa v tomto zastupiteľstve za mojej účasti odsúhlasovalo, hej? Že bude niekde nejaká galéria v reštaurácii. To je jedna vec. A ďalšia vec, dobre viete, že mám veľký vzťah ku kultúre, dokonca som veľmi tolerantný a veľký fanda vášho syna. Hej? To sa nejedná o to, ale veľmi rád by som bol, prepáčte, na tú akciu prišiel. Bohužiaľ, o tej akcii som nevedel, či tomu veríte alebo neveríte. Pokiaľ ma niekde chcú, tak to môže povedať pani riaditeľka Zušky, tak buď zatelefonuje, alebo pošle nejaký oznám. To, že či niečo vyhlasovali, to bohužiaľ ani neviem, ani nechcem sa svojim prieť. Ale jednoducho, pokiaľ by ten akordeónový orchester ma boli pozvali, tak istou radosťou by som prišiel. Či vám toto vysvetlenie nestačí, nie je podstatné, ale bol by som rád, keby ste skonkretizovali to, čo ste povedali len tak ako všeobecne, o aké priestory sa jednalo, akú reštauráciu, akú galériu, pretože nemám vedomosť a neviem, či aj pán primátor, ja neviem o tom, že by sme za posledných 5 rokov niečo také odhlasovali. Že by tu bola nejaká takáto požiadavka, tak prosím vás konkrétizujem. Ja vám na budúci zastupiteľstvo to donesiem ukázať. Ale ja sa teraz pýtam. Vy ste vtedy bol poslancov. Ale ja sa pýtam teraz, prečo mi to nepoviete? Dobre, my sme nehali tento pánom pani Pánčovi, to donesie. Ja len dve poznámky. Na to minulé zastupiteľstvo som bol obvinený z niektorých vecí, že som vyjednával s kúpeľmi. Ja som rád, že prišli vrcholní predstavitelia kúpeľov a jasne a verejne povedali, že to bolo klamstvo. Ja som aj ten list, ak si pamätáte, čítal na jednom z mestských zastupiteľstiev. Je
je nemilé, že jednoducho niekedy musíme ísť aj takýmto krokom, že dokonca samotní predstavitelia kúpeľov už prídu oficiálne mestské zastupiteľstvo a musia dementovať niektoré klamstvá nielen na moju adresu, ale na ich adresu. Jednoducho je to obchodná spoločnosť, ktorá si ctí svoje meno, pretože na tom zarába a naozaj nie je dobre sa počúva, keď potom niektorí predstavitelia mesta, či to členovia komisie alebo poslanci, rozprávajú nepravdivé a klamlivé informácie a som rád, že takýmto spôsobom aj oni jasne odprezentovali a dementovali tieto informácie. A taktiež som rád, že teda verejne tú ponuku nielen komunikovať so mňou, ale aj s poslancem pri akomkoľvek probléme, takže verím, že aj poslanci túto ponuku využijú. A tiež chcem povedať tak, ako v utorok, včera sme mali rokovanie, tak to dohodli s poslancem na ďalšom rokovaní k ďalším závažným témam, kde si prediskutujeme, verím, niektoré záležitosti, ktoré súvisia s fungovaním mesta, niektorým všeobecným záväzným nariadeným rozpočtom, aby sme naozaj začali posúvať niektoré veci dopredu, pretože, to poviem, tento rok je stratený absolútne pre mesto Trenčianske Teplice z hľadiska rozvoja. Verím, že to bude ponaučenie pre nás všetkých, nájdeme nejaký model, v ktorom aspoň, nehovorím, že sa zhodneme na všetkom, ale budeme komunikovať a odborne komunikovať a nie negovať, respektíve hlasovať veci len preto, že som to predložil ja alebo niekto. Ja nemám problém ustúpiť, ak mi niekto odborne, vecne dokáže, že to je chybné alebo dá alternatívne lepšie riešenie. Na túto diskusiu sa vždy teším a budem pripravený a verím, že bude opätovaná diskusia aj z druhej strany. Pán Vojtaš, nech sa páči. Vážené dámy a páni, dovolte mi, aby som vás poinformoval tie otázky pani viceprimátorky Pšenčíkovej, čo sa týka pripravenosti technických služieb na zimnú výdržbu. Ako určite všetci viete, technické služby sú rozpočtová organizácia mesta, sú finančne napojená na rozpočet mesta a vzhľadom na to, že tá situácia finančná je taká, aká je, tak v podstate pripravenosť sme v rámci svojich možností techniku pripravili. Treba si uvedomiť asi takú vec, že tá technika v podstate až na jedno nákladné vozidlo je všetka je staršia viac ako 20 rokov. To znamená, že v rámci svojich možností máme to pripravené. Konkrétne máme jedno nákladné vozidlo s odhrňačom a zasypačom na údržbu ciest. Jedno nákladné vozidlo malé na údržbu chodníkov, 4 traktory na uhrňanie, z toho jeden traktor má sypač. To znamená, čo to je všetká technika, čo máme na technických službách. Tá je kompletne pripravená po STK-čkách, máme posypový materiál navezený na skládkach, čiže po tejto stránke sme pripravení. Záleží trošku, by som po tejto strane aj apeloval na občanov, lebo už mám trošku skúsenosti, keďže tu robím na tých technických službách od leta, že mám telefonáty večer, dokonca v noci, že ľudia sú takí trošku netrpezliví, ja neviem, je telefonát, prečo sa začalo kosiť pri tom činžiaku a nie pri našom. Tak apelujem aj pri tomto príležitosti, že predpokladám zase, že bude tak, že prečo sa sype tam a nie u nás. Tak máme ten harmonogram asi tak pripravený, že ideme podľa dôležitosti. Jasná vec, že sa musia prvé hlavné ťahy, prístup k zdravotnému stredisku a tieto veci a postupne sa bude ďalej pokračovať až tým menej významným komunikáciám. Takže by som požiadal občanov, aby mali trošku trpezlivosti, lebo už mali sme námrazu a už som mal 4-5 telefonátov ráno, že kedy budeme posýpať ulice. Takže to sú také, že ľudia sú trošku takí netrpezliví, takže keď by mali trpezlivosť, fakt sa dostane k všetkému v rámci tých možností, aké máme, ale to, čo máme, tak pripravené je, aby sme mohli zasiahnuť. Ďakujem pekne. Ak sa už nikto nehlási do rozpravy, tak ja by som teda poďakoval všetkým za účasť aj za to, že sme schválili ten bod, ktorý som pokázal za veľmi dôležitý, ktorý nebol kvôli primátorov, ani kvôli poslancov, ale kvôli mestu Trenčianskej Teplice. Takže ďakujem pekne za účasť.